Na základnej škole Konštantínova v Stropkove sa uskutočnila vianočná besiedka, ktorá potešila rodičov, starých rodičov aj priateľov školy. Mali sme vystúpenie pre rodičov a vystupovali sme v školskej jedálni a bolo to super. Dneska som mala tancovať s mojimi škriatkami. Celý program pripravili žiaci 1. a 4. ročníka spolu s triednymi učiteľmi. Ide o spoluprácu rodičov, pretože bez rodičov, detí a nás učiteľov by takýto krásny program nevznikol. Deti sa prezentovali ľudovými tancami, scénkami, vianočnými piesňami a básňami. Ja som sa tešil na tanec, aj na spievanie a tešil som sa, že tu prišli na mňa sa pozrieť rodičia a mal som trošku trému pred vystúpením, ale nebolo to strašné a bolo to super. Sme si pripravili tanec a sme spievali Tichú noc a bolo to proste super. A ja som sa najviac tešila, keď budem tancovať a pripravené sme tu mali perníky, ešte dopredu piekli 9-táci, 8-táci a takí. A tešila som sa aj na to, jak tu budeme tancovať, aj na to, jak tu príde mamka. Je to veľmi pre nich dobrá skúsenosť do budúcna komunikovať a vystupovať na verejnosti. Leží Ježiš malý narodený, pastiere bačové kláňali. Do programu sa zapojili aj žiaci zo špeciálnych tried, ktorí si spolu s učiteľmi pripravili nádherné videovystúpenie. Záverečné chvíle besiedky sa niesli v duchu solidarity. Riaditeľ školy odovzdal učiteľom špeciálnych tried finančný dar vo výške 1200 eur, vyzbieraný počas charitatívnej akcie Charity Day. Ktoré budú použité v špeciálnej triede detičky, ktoré to potrebujú. Sú to naše krásne, čisté duše a radi by sme aj takouto formou im možno prispeli na nejaké rehabilitácie a veci, ktoré ich budú v tom posúvať. Aj toto ušľachtilé gesto potvrdilo, že Vianoce sú najmä o láskavosti, pomoci a otvorenom srdci.